Tak, to boli IMT Smile a mojou povinnosťou je v tejto chvíli už zastaviť vaše SMS-kové hlasovanie. Takže ak máte rozpísanú ešte vašu SMS-ku, rýchlo ju pošlite na číslo 6664. Posledné sekundy bežia. No a ja v tejto chvíli už definitívne zastavujem hlasovanie. Tak, hlasovanie zastavené, akým sa dozvieme, kto sa stal diváckym športovcom roka 2010, tak mi dovolte privítať medzi nami a zároveň pozvať sem ku mne na pódium človeka, ktorý stojí a zdá za všetkými najväčšími úspechmi slovenských vrcholových športovcov. Dámy a páni, poprosím obrovským potleskom, privítajte nášho supertrénera. Ďakujem. Zistil som, že pretekáme. Asi by som chcel v úvode sa poďakovať všetkým športovcom, ktorí urobili výsledky, aké sa im podarili za rok 2010 a tým sa zapísali do histórie celosvetového športu. Naozaj vďaka. Rád by som ale spomenul pár vecí. Neviem, či je tu niekto z tenisovej reprezentácie. Dominika. Nie je tu? Alebo Dominik? Dominik. Pod každom, či menej na billboardoch, viac na kurtoch. Robert. Akože všetko v poriadku, tá Afrika, ale to si teraz prišiel na to, že vieš hrať futbal. Prinesol si sem dnes celú rodinu, naozaj, bolo vás 9 tak krásnych anielikov, pokope som nevedel ani na poľnohospodárskych výstavách. Úžasné. Robert, to CD treba zmeniť a menej času tráviť v automobile. Potom ťa nenafotia. A dávaj pozor, Bluetooth treba vypínať, lebo tie hambaté stránky sa tam náhodou objaví, niekto z vás zo športovcov, potom to bude musieť katedra športu všetko eliminovať. Čo sa týka dopingu, v tom sme svetová veľmoc. Neprišli na to. Ale otázka znie... Otázka znie, či to potrebujeme, pretože my na to máme, priatelia, športovci. My na to máme, pretože my vieme byť víťazi, olympijskí víťazi, aj bez modrých pirul. My dokážeme premeniť. Samozrejme, sú tu šarvátky. Na vovenku, ktorý som išiel s hokejovou reprezentáciou v autobuse a zabudol si nejaký hokejista korčule pri vodičovi. No tak som ich donesol do šatne a pýtam sa... Koho sú toto korčule? A na to mi povedal len hokejista, to sú koho korčule. Hovorím si, blázon, pýtaš sa ma otázkou? Koho sú toto korčule? A potom za pol hodinu sme zišli, že ja o kozeom ovoze. A Martin, padol si večer, voláš mi, že sa ti šmyklo v kúpeľni, že máš mokré kachličky, hovorím ti, nedávaj tam gres, potom celý ten tréning a jednoducho jasné, že to nedáš. A toto sú veci, ktoré treba, aby sme stmelili, aby sme držali pokope. Keď budete mať pocit, že nemáte peniaze, požičajte si. Sú medzi nami športovci, ktorí dosahujú výsledky, majú konta v Zurich banke, Vatikán banka. Jednoducho to je spoločný menovateľ tých, ktorí sú úspešní. Zoberte si príklad, Zdena Štefečková. Vyhrala majstrak. Je tam, spolu s Bartekovou sa stihla ešte nominovať na olympiádu v Londýne. Úžasné. Alebo Jana Hospodárová, pardon, Dukátová. Perfektné. Jednoducho, nestačilo jej kanoje, kúpila si kajak olympijský a jednoducho ukázala najlepším kanoistkám chrbát. Geniálne. Priatelia, toto sú výsledky. Ďakujem vám, že ste pri nás, pretože dávate nám pocit, že sa cítime byť Slováci naozaj. Ďakujem vám za tento večer a chcem sa poďakovať ako Peter Dvorský televízii Markíza, že nám umožnili sa tu dnes večer stretnúť. A aj Slovenskému národnému divadlu. Je to úžasné. Ľúbim vás o rok opäť. Ahoj.
teraz víťazom v ankete OVHB športovec roka 2010 cenu divákov TV Markíza získava nikto iný ako žena, ktorá sa objaví na najnovšom CD-čku Anastázie. Anastázia Kuzminová! My ti vyjadom ju! Neviem teraz to predýchať. Dvakrát deň som nikde ešte nevytezila. To je naozaj taký pocit, ktorý určite v slovenčine nebudem vidieť vysloviť. Proste ďakujem veľmi pekne tým, kto naozaj fanúši športa, aj obyčajní ľudia, ktorí majú rady biatlon, šport, držú palci, aj keď sa darí, aj keď nedarí sa. Ďakujem pekne tým, kto podporuje nás, športovci, ktorí s nami celú športovú cestu. Proste ďakujem vám, ďakujem Slovensko za to, že dovolili mi také zažitky. Anastázia chcela povedať, aby Slovensko bolo otvorené akejkoľvek forme a malo otvorenú náruč nákupu športovcov z celého sveta. To je dôležité. Anastázia. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme veľmi pekne. Tak to bola víťazka nielen novinárskej, ale aj vašej diváckej ankety OVB Športovec roka 2010. Ďakujeme aj nášmu supertrénerovi a gratulujeme našim úspešným športovcom za ich skvelú reprezentáciu takej malej krajiny, akou je Slovensko, ale je to veľká športová krajina, treba povedať. Takže už pre túto chvíľu je to všetko a pred nami je to sľúbené prekvapenie dnešného večera. No a aké by to boli Vianoce bez troch orieškov pre popolušku v podaní Ivety Bartošovej. Ja vám prajem krásny večer a ešte krajšie Vianoce. Dovidenia. Marne se vlastního osudu ptáš, co dnes a zítra schystá. Představ si, že se oříšek máš a ten ti dá moc vyzrát na ty, kdo s cílem zlým chtějí tou bránu skřížit. Šetři si oříšky pro chvíli zlou, kdy sám si náhle přiznáš. Život je pohádkou nedopsanou, vše stát se smí jen přikrát. Snad ti to může znít dnes jako bláznoství. Věř mi, že to je tam na světě nejlepší zpráva pro ty, kdo uvěří, stane se zázrak, možná, možná.
úctě to může znít. Dnes jako bláznovství, věř mi, že to je ta na světě nejlepší zpráva. Pro ty, kdo uvěří, stane se zázrak. Možná, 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 kdo jen to pozná, pozná, pozná. Reláciu Športovec roka vám prinášajú exkluzívny partner OVB Allfinance Slovensko a partneri Allianz, Amsliko Poisťovňa, ČSOB a Wüstenrot Poisťovňa. Program podporili Typos Conti a SNB.